Voda na pevnine je to voda, ktorá sa nachádza v riekach, v potokoch, v ľadovcoch, močiaroch, ale takisto je to aj voda, ktorá sa nachádza v oceánoch a v moriach. Všetka táto voda nám vytvára hydrosféru alebo vodný obal Zeme. Voda na pevnine je neustále v pohybe. Spôsobuje to slnečné žiarenie, ktoré nám ohrieva vodu a dochádza k vyparovaniu vodných pár. Poznáme dva obehy, a to malý a veľký. Malý obeh vody sa vykonáva alebo je nad oceánom. Voda, ktorá sa v oceánoch zohrieva, sa vyparuje, vytvárajú sa mraky a tie sa vypršia nad oceánom. Toto je malý kolobeh vody. Veľký kolobeh vody, voda, ktorá sa vyparí z oceánov, vytvárajú sa mraky. Mraky sa presúvajú nad pevninu, kde sa teda vypršia a voda nám steká v riekach, v potokoch, vytvárajú sa veľké rieky a steká nám naspäť do mora. Znova dochádza k ohrievaniu, výpar, tvorba zrážok a tomuto celému procesu hovoríme veľký kolobeh vody. Aby sme pochopili niektoré súvislosti, ako vzniká voda na pevnine, musíme si ozrejmiť niekoľko pojmov. Čiže prameň je miesto, kde podpovrchová voda vychádza na zem, čiže miesto, kde začína rieka. Naopak, ústie je miesto, kde sa rieka vlieva do mora, čiže kde rieka končí. Delta je to ústie s ramenami. A riečna sieť bude to hlavný tok a jeho prítoky. Na tomto obrázku si vysvetlíme, alebo teda zopakujeme pojmy, ktoré sme si povedali pred chvíľou. Prameň je miesto, kde začína každá rieka. Ústie je miesto, kde rieka končí alebo sa vlieva do mora. Delta je to takisto ústie, čiže miesto, kde rieka končí v mori, ale vytvárajú sa ešte takéto ramená. Postupne je rieka napájaná prítokmi a vytvorí sa hlavný tok. Toto celé nazývame riečna sieť. Ďalšie pojmy, s ktorými sa stretneme, je to povodie, je územie, z ktorého odvádza vodu jeden hlavný tok a jeho prítoky. Úmorie je územie, z ktorého stekajú všetky rieky do toho istého mora a rozvodie je to myslená čiara, ktorá nám oddeľuje od seba dve povodia alebo dve úmoria. Na pochopenie pojmov, ktoré sme si pred chvíľočkou povedali, znova obrázok. Čiže na tomto obrázku máme jeden prameň, druhý prameň, prítok, hlavný tok. Čiže toto je riečna sieť, ktorá odvodňuje územie a tomuto územiu hovoríme povodie. Čiže povodie, územie odvodňované jedným hlavným tokom a jeho prítokmi. Vedľa máme ďalší prameň, prítok, hlavný tok, čiže znova územie odvodňované jedným hlavným tokom a jeho prítokmi. Máme ďalšie malé povodie, prameň, hlavný tok, prítoky, čiže znova povodie, územie odvodnené jedným hlavným tokom a jeho prítokmi. Rozvodie bola myslená čiara, ktorá nám oddeľovala od seba dve povodia. Čiže na tomto obrázku máme rozvodie, ktoré nám oddeľuje jedno povodie od povodia druhého. Úmorie bolo územie, ktoré bolo odvodňované riekami do toho istého mora. Čiže na tomto obrázku máme Biele more, odvodňované jedna rieka, jeden hlavný tok, druhý hlavný tok. Čiže toto celé je úmorie Bieleho mora. A úmorie Bieleho mora od úmorie Čierneho mora nám znova oddeľuje myslená hranica alebo rozvodie. Rozvodie býva najčastejšie tvorené nejakým pohorím. Voda na pevnine sa nenachádza iba v
v riekach, potokoch, ale nachádza sa takisto aj v jazerách a na vodných nádržiach. Jazero je prírodou vytvorená nejaká priehlbina, ktorá je vyplnená vodou. Jazera podľa toho, ako vznikli, delíme do takých 4 základných skupín. A to sú jazera ľadovcové, ktorým hovoríme aj plesá. Vznikli väčšinou vo vysokých pohoriach po ústupe ľadovca. Na našom území vo Vysokých Tatrách máme Popradské pleso, Štrbské pleso, Hincovo pleso. Ďalej sú to jazera tektonické, ktoré vznikli po tom, čo sa nám zemská kôra rozlámala a bola vyplnená vodou. Toto sú najhlbšie jazera sveta. Napríklad je to jazero Bajkal alebo jazero Tanganika. Ďalej sú to jazera sopečné, tie vznikli vo vyhasnutých kráteroch sopiek, alebo potom jazero, ktoré vzniklo po ústupe mora a je to najväčšie jazero na svete a je to Kaspické more. Na obrázku vidíme 2 jazerá a to je pleso, ktoré vzniklo po ústupe ľadovca, hovorím vo vysokých pohoriach, a potom je to sopečné jazero, ktoré vzniklo vo vyhasnutom kráteri sopky. Voda sa nachádza takisto aj v vodných nádržiach. Vodné nádrže sú to priehlbiny, ktoré vznikli ľudskou činnosťou a plnia niekoľko takých základných funkcií. Jedna z nich je napríklad proti povodňam, čiže zachytávajú veľké množstvo vody, ktoré steká napríklad na jar z hôr do nížin. Ďalšou takou funkciou je zásoba pitnej vody. Potom je to výroba elektrickej energie, no a nakoniec samozrejme vodná nádrž, nie je to živá voda, čiže rybolov a rekreácia. Na obrázku vidíme 2 takéto vodné nádrže. Je to vodná nádrž Starina, kde vidíme aj priehradný múr a potom je to vodná nádrž, ktorá plní v podstate funkciu nejakej rekreácie.